Čaute, tu je Q a ideme už na štvrtú trať. Sa hráme za Toma. Potom neskôr budeme jazdiť, ako som už hovoril, s cisternou. Policajným autom, tuším aj sanitkou a neviem čím všetkým. Takže máte sa na čo tešiť. Je to fakt dobrá hra. Pická. Už rozmýšľam, čo budem v podstate natáčať potom alebo ďalšie. Ale vzhľadom na to, že mám flat out roztočený, je divné slovo, momentálne natáčam flat out a ešte aj kopru 11, takže neviem. A mám zničiť, ináč zabudol som si dať supporta. A mám zničiť týchto, koho? Koho, ale mám zničiť proste týchto šiestich. A ne, tu ich mám predbehnúť vlastne. Áno, takže skúsim ich predbehnúť a uvidíme, či to uzná. Lebo stále nemám zapnuté sluchatka, som na to zabudol, to natáčam len po tom videu. Mohlo ukáť aspoň len v zámere. Paráda. Máme to tu. Bum! Takže, jak to asi bude? Asi nemôžem zničiť auto do nejakých percent a mám byť prvý. Keďže hore ukazuje pozíciu a poškodenie a napravo 27%, takže už tak ani nevidím všetky. Teraz krotky na skok. To je zlé. Ale nebojte sa, ďalšie veci tam uslúchatka a bude to nekoľko asi nelepší. Ale preč? Aha, to bude asi všetky ukazujú pod autom, že kde sa nachádza, tam ja teda sa povedať. Inak rozmýšľal som, že začnem natáčať aj takú RPGčku Loki. Je to hra, ktorá sa dáva prírodu na možno Loki alebo tak. Ale je to strašne staré, neviem koľko to môže mať. Grafika je tam slabá, aj keď to mám na maximum, takže... Ale bol som tam veľmi dobrý. Sú tam 3 úrovne, možno niekto to spozná. Sú tam 3 úrovne, začiatočník tuším, potom tam je nejaký hrdina a poloboh alebo niečo také. Ja som bol na tej strednej obťažnosti poloboh, hrdina. A je to tak, že ja si to fakt moc nepamätám, už neviem, ak sa tam dávali všetky písla a podobné veci, ale je to strašne veľa hra. Ja som na to mám nahrané hodiny a aj tak som to nedokázal vyhrať. Bolo to fakt ťažké. Veľa vecí tam bolo, trošku nudné predávanie vecí, po jednom som musel všetko predávať, rozmýšľať, čo budem predávať, také nudné. A keď sa zoberiem tak, že na toto počítače, vzhľadom na to, aký mám internet, by som musel natáčať videá, ktoré by mali 15 minút maximálne, alebo 10, a žrali by brutálne veľa a za jednu noc by som dokázal uploadnúť tak jedno. Takže by to bolo trošku nerealistické natočiť nejakú takúto hru, ale natočil by som strašne dlho. To je ťažké byť takto. Ja myslím si, že môžem mať zničené auto na 20%, ja mám 9, takže by sa mohla narážať. Takže krúta auta má tu veľký náskok. Ale mám potvorené dvere, no. Neviem prečo ten Tom, myslím sa bola Tom, nezabrie, kľúča do auta, no. Ale zase s tlakom vzduchu, sa mali zavrieť. Tak ale táto hra je nerealistická. Jedno. Dané hry ma bavia, no. Tí závodné ma bavia viac asi ako nejaké strieľačky, ale potom ma bavia tie MMO hry. To je taká nuda, keď nemám tie sluchatka zapojené, nepočujem nič. No dobre, pri fletalky tiež nepočujem nič, lebo nemám zapojené sluchatka. Neviem, či ma to náhodou viac nebude rušiť ešte ako teraz. To sa mi nebude horšie komentovať. A však uvidím, vyskúša, vedie si mne zapnúť sluchatka.
Uvidíme, ak to bude. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Myslím, že si, že sme to zvládli len tak, tak. Prečo to už neukončí? No, dobre. Nádskok, blablabla, výborne, pokračovať, snadná, áno. Tak, ďakujem, že ste pozreli toto video a čaute.